Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica. Vám boli doručené program dnešného rokovania. Chcem sa opýtať, k tomuto programu dnešného rokovania máte niekto nejaké pripomienky, návrh, respektíve doplnenie programu rokovania? Pokiaľ nie, poprosím vás, budeme hlasovať o programe dnešného rokovania z mestského zastupiteľstva. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu programu zasadnutia. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pre vašu informáciu, z 13 poslancov sú, je prítomných vás 12, inžinier Balko sa ospravnil z rodinných dôvodov, takže sme uznášania schopní. Prejdeme k ďalšej časti, bodu vlastne 1, a to je schválenie návrhovej komisie. Dnes by som navrhoval vám, aby pracovala návrhová komisia v zložení pán poslanec Uberda ako predseda návrhovej komisie, pani poslankyňa Vávrová ako členka komisie a pán poslanec Černák ako člen komisie. Máte niekto iný návrh, respektíve pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, tak hlasujeme o zložení návrhovej komisie. Hlasujeme, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhej komisii, ktorú navrhujem, aby pracovala zložení ako mandátová. Už je to Kazimírová ako predsednička, pán poslanec Jožko, poslanec člen a pani poslankyňa Mária Budinská ako členka. Máte niekto nejaký iný návrh doplňujúci, respektíve pozmeňujúci? Nemáte, ďakujem pekne, teda nechám teda hlasovať o zložení mandátovej komisie, tak ako som prenesol, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes určujem za zapisovateľku slečnu Adamcov a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu Vávrovú. Dobre. Procedurálne veci máme za sebou. Prejdeme teda hneď k bodu číslo 2. Bod číslo 2 je to kontrola plnenia uznesení. Nech sa páči, pani profesorka. Ďakujem. Ako zvyčajne, aj dneska môžem konštatovať, že ku dnešnému dňu sú všetky terminované uznesenia splnené. Ďakujem pekne. K tomuto bodu otváram rozpravu. Nech sa páči. Máte nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, prejdeme teda k druhému bodu, a to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Prejdeme teda k tomuto bodu, je to prvá prvý podbod, a to je kúpa pozemku zastávaného stavu miestnej komunikácie na ulici Slobody od pani Mariany Luptákovej. Je to vlastne už doriešenie tejto žiadosti, ktorá bola predmetom rokovania predchádzajúcich zasadnutí. Chcem sa opýtať, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Je to vysporenie pozemku pod miestnou komunikáciou. Eventuálne, pokiaľ máte niekto záujem vystúpiť v vecne príslušných komisií, či už komisii výstavby, odporučiť svojim kolegom, ako postupovať, respektíve to, čo odporučila, respektíve a ešte z komisie výstavby, komisie správy financií a komisie výstavby. Pokiaľ máte, nech sa páči. Za komisiu výstavby žiadosť bola odporučená na schválenie. Ďakujem pekne. Takže sú financií len momentálne, toto sme už preberali na zastupnutí mestskom a v podstate sa jednalo o geometrickú výmeru a to už bola tam tiež. Dobre, takže viac menej, nie sú tam iné návrhy, taktiež komisie, mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť návrh na uznesenie v takom znení, ako máte v materiáloch. Takže otváram k tomuto ešte diskusiu.
Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, končím rozpravu k tomuto bodu. Nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako to máte v materiáloch, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje kúpu pozemku zastávaného stavbou miestnej komunikácie na ulici Slobody, Žarnovici, a to konkrétne EKN a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá žiadosť je žiadosť pána Vladimíra Černáka, Františka Hečku, zriadenie vecného bremena na pozemku a tak ďalej, čo bolo taktiež v minulosti predmetom rokovania zastupiteľstva a aj stanovisk mesta. Je to vlastne ukončenie realizácie napojenia pripojky STL plynovodu s tým, že na záver, tak ako to bolo schválené, respektíve odporúčené aj v záväzných stanoviskách, uloženie vecného bremena na pozemku. Takže k tomuto otváram rozpravu. Nech sa páči, máte niekto nejaký dotaz, respektíve kolegovia z komisii, nech sa páči. Komisia výstavby vzala geometrický plán na vedomie. Ďakujem pekne, takže neboli tam výhrady. Komisiu financií vecné bremeno je v zmysle projektovej dokumentácie a cena je určená 10 eur ako pri podnikateľský subjekt za bežný met. Ďakujem pekne. Mestská rada taktiež akceptovala tieto stanoviska jednotlivých komisí a odporúčila prijať zastupiteľstvo uznesenie v takom znení, tak ako to máte predložené v materiáloch, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s paragrafom 11.4 písmena a zákona Slovenskej národnej rady 369 o obecnom zriadení a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Takže poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Hlasujeme. Ďakujem pekne. 12 prítomných, jeden sa zdržal. Takže uznesenie bolo schválené. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu číslo 3. Je to žiadosť firmy Aquacor stavebniny a Daya Trade. Taktiež toto bolo už predmetom rokovania v minulosti mestského zastupiteľstva. Je to vlastne doriešenie a schválenie toho vysporiadania, tak ako bolo schválené aj v zámere na predchádzajúcom rokovaní s úpravami, s tým, že je tam doplnené v tej časti červeným po rokovaní mestskej rady, aby bolo to úplne jasné každému, že ako prístupovú cestu aj pre motorové vozidlá, to znamená, aby to bolo jasne zadefinované, toto vecné bremeno do budúcnosti, aby užívatelia toho existujúceho parkoviska, ktoré je majetkom mesta, nemali obmedzený prístup, nebude aj len na pešo, ale aj s tými motorovými vozidlami, pretože ináč by to nemalo význam, to vecné bremeno. Takže toto bolo doplňujúca zmena z rokovania mestskej rady. Nech sa páči, kolegovia, vyjadrite sa. Za komisiu výstavby, to ako zaujímavé bolo celostané mestské zastupiteľstvo, tak členovia komisie geometrický plán zobrali na vedomie. Dobre, takže neboli tam zrejme žiadne vecné výhrady. Za komisiu financií... V podstate už sa daný problém prejednával na mestskom zastupiteľstve. Cena, ktorá tu je, tá bola čiste len z účtovného hľadiska daná, jedna sa len o zámenu. Je to pre nás výhodné odporúčané miesto zámenu. Áno, tak je to aj uznesenie, že vlastne ráta sa tam zámenou 4,64, kde je kúpna cena za meter štvorcový s tým, že teda viac mesto nadobudne, ale toto budú znášať žiadatelia, to znamená, že mesto nebude žiadateľom doplácať žiadnu kúpnu cenu. Takže toto je na dovysvetlenie, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ vám stačia tieto informácie aj od poradných orgánov z komisií, takže mestská rada taktiež odporúčila s touto malou zmenou schváliť návrh uznesenie tak, ako to máte predložené v materiáli. Poprosím vás,
Budeme teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje s ústavným paragrafom 9 a tak ďalej, ako uvedené v texte. Hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť automotoklubu Plocha Drá Žarnovica, Bystrická. Je to štandardná žiadosť, tak ako sme aj v minulosti prerokovávali, je to znovu na podujatie, ktoré sa každoročne organizuje žiadateľom. Tento návrh na uznesenie pre mestské zastupiteľstvo bolo odporúčený v takomto znení schváliť aj mestskému zastupiteľstvu na rokovaní mestskej rady, takže otváram tieto žiadosti rozprávu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Nech sa páči. Komisia výstavby prijala žiadosť bez výhrad. Ďakujem pekne. Za komisiu financií odporúčame vlastne vyhovieť žiadosti a schváliť ju pre automotoklub Plocha Drá Žarnovica formou výpožičky, tak ako aj v predchádzajúcich rokoch. Dobre. Ďakujem pekne. Taktiež bez mien odporúčila mestská rada schváliť tento návrh na uznesenie. Ostatní kolegovia, kolegyne, máte nejaké dotazy, pripomienky? Pokiaľ nie, končím rozprávu k tejto žiadosti, respektíve tejto časti bodu číslo 3 a nechám hlasovať teda o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie žiadosť automotoklubu Plocha Drá so sídlom a tak ďalej uvedené v texte na vedomie. Poprosím vás, hlasujeme, kde beriete na vedomie, respektíve zastupiteľstvo. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Nechám teda hlasovať o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje formou výpožičky prenechať na dočasné užívanie automotoklubu Plocha Drá, tak ako je uvedené v texte druhého návrhu na uznesenie. Hlasujeme o tomto uznesení, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu dnešného rokovania, a to je žiadosť pána Milana Dropa a manželky Miriam. Milana Dropu, teda správne, aby som to uviedol, Liptovský Mikuláš, tak ako je to. Žiadosti, predmetom žiadosti je vlastne doriešenie jeho žiadosti z minulosti, ktorú mal, s tým, že mestské zastupiteľstvo vlastne neschvaľuje túto jeho žiadosť, také odporúčanie aj z rokovania mestskej rady, a nech sa páči, otváram tieto žiadosti rozpravu. Kolegyne, kolegovia, v komisii, pokiaľ sa chcete vyjadriť bližšie, nech sa páči. Za komisiu výstavby. Komisia výstavby, keďže žiadateľ do termínu zasadnutia komisia výstavby nedoplnil podmienky, ktoré sa od neho žiadali, takže komisia odporúča neschváliť. Áno. Vlastne tie podmienky, ktoré boli stanovené, nedoručil, takže komisia neodporúčila. Komisia financií... My sme sa stotožnili s názorom komisie výstavby a taktiež neodporúčame predaj nehnuteľnosti. Takže jednalo sa o odkúpenie časti pozemku v katastrálnom území, kde boli podmenené stanoviská, nedoručil, takže mestské zastupiteľstvo, ani mestská rada vlastne neodporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť menovaného. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu, dotaz, pripomienku, návrh, pokiaľ nie, končím rozpravu k tejto žiadosti a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Milana Dropu a manželky Miriam o odkúpenie druhú pozemku, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie je, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť vlastníctvo, predať pozemok, časť parcely, ktorá je zapísaná tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, kde neschvaľuje. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pani Jany Gáfrikovej, žiadosť o odkúpenie pozemku, prípadne prenájom pozemku.
Je to žiadosť pani Gáfrikovej o odkúpenie, prípadne prenajú mestského pozemku, ktorý je zapísaný v katastri nehnuteľnosti, tak ako máte vlastne uvedené v texte aj v prílohách. Žiadosti, je to časť, ktorá sa nachádza v blízkosti rodinného domu a je to vlastne súčasťou verejného priestranstva v blízkom dotyku miestnej komunikácie, respektíve hraničí s miestnou komunikáciou. Dôvody posudzovali aj obidve vecné príslušné komisie, takže nech sa páči k tejto žiadosti otvárať rozprávu, aby ste sa viedli. Za komisiu výstavby, komisia výstavby neodporúča vyhovieť odpredaju, ale odporúča dlhodobý prenajom pozemku. Nech sa páči. Za komisiu financií v podstate neodporúčame predaj tohto majetku s tým vlastne, že by tam mohlo dôjsť k rozšíreniu komunikácií a teda odporúčame neschváliť tento návrh. No, predaj. Takže táto žiadosť bola predmetom rokovania Mestskej rady, kde Mestská rada sa zhodla, že neschváľuje previesť vlastníctvo, predávanie, prenajať nehnuteľný majetok, ani teda v prípade druhej časti žiadosti, ani prenajať, pretože tento pozemok je hraničiaci pozemok s miestnou komunikáciou v časti, mestskej časti Žarnovická húta a miestnej komunikácie, ktorá ide smerom do časti Hlboká, tak ako sa to tam nazýva. Vzhľadom na to, že by to výrazne obmedzovalo aj podľa vyhlášky o premávke na pozemných komunikáciách, respektíve bolo narušené ochranné pásmo miestnej komunikácie, čo má úzkú súvislosť so zimnou údržbou a vôbec akokoľvek údržbou týchto komunikácií. To znamená, že Mestská rada odporúča mestskému zastupiteľstvu nepredať takýto pozemok a ani neprenajať, pretože v prípade takéto údržby a aj v prípade posudzovania vyhlášky o premávke by jednoducho toto mohlo do budúcna vyvolať problémy tak či tak nám ako vlastníkom a povinným udržiavať túto miestnu komunikáciu aj firme, ktorá nám zabezpečuje údržbu, teda mestskému podniku služieb. Takže takýto je návrh uznesenia z Mestskej rady. Nech sa páči, otváram tomu rozpravu. Možno, že pani poslankyňa, ktorá je za príslušný volebný obvod, pozná túto situáciu. Neviem, možno, že jej názor, neviem, aký. Ani neprenajať. Dobre, ďakujem pekne. Cez to všetko ostatní kolegovia, kolegyne, pokiaľ sa chcete vyjadriť, otváram tejto časti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy ani pripomienky, končím teda diskusiu a rozpravu k tomuto, tejto žiadosti a navrhujem hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Jany Gáfrikovej o odkúpenie, prípadne prenajom mestského pozemku, ktorý je zapísaný v takom znení, tak ako je to uvedené v texte, poprosím vás, beriete na vedomie, hlasujeme o uznesení, kde beriete na vedomie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť vlastníctvo, predať ani prenajať nehnuteľný majetok mesta, pozemok, ktorý je zapísaný v katastri, v katastrovom území, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a je to žiadosť pani magistri Rubici Gulašovej, Slobody 371. Predmetná žiadosť sa týkala o dlhodobý prenájom verejného priestranstva pred rodinným domom. Áno, je to verejné priestranstvo, ale je to presne ten istý problém, kde toto verejné priestranstvo je zároveň ochranným pásmom miestnej komunikácie a nie je možné dlhodobo, aby bolo poprenajímané na dlhodobú prekážku, respektíve na ten účel, ako to bolo zôvodnené a z tohto dôvodu
na rokovaní Mestskej rady nebolo odporúčené vyhovieť tejto žiadosti, pretože skutočne bolo by to aj proti vyhláške o premávke na pozemných komunikáciách. A na druhej strane by sme mali neskutočne sťažené podmienky takýmto spôsobom, keď bolo zasávané do komunikácie v prípade zimnej údržby. Takže, cez to všetko otváram k tomuto diskusiu aj o stanoviska vás, kolegov, ktorí ste z vecne príslušných komisií. Nech sa páči. Komisia výstavby sa zhoduje a neodporúča vyhovieť tieto žiadosti, nakoľko motorové vozidlo by naozaj zasahovalo do miestnej komunikácie. Ďakujem pekne. Komisia financií sa stotožňuje s prezentovanými názormi a taktiež neodporúča pred nami. Ďakujem pekne. Pokiaľ niekto za príslušný volebný obvod by mal nejaký dotaz, pripomienku, pokiaľ nie, ostatní kolegovia, kolegyne, ďakujem pekne. Takže taktiež Mestská rada sa stotožnila s odporúčania komisii a navrhla prijať Mestskému zastupiteľstvu uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať do nájmu žiadateľky nehnuteľný majetok mesta, čas pozemku, ktorý je zapísaný a tak ďalej. Zastávame plochy na daný účel, na účel zriadenia parkovacieho miesta, odstavené plochy pre motorové vozidlo, pretože takéto parkované miesto by zasahovalo až do miestnej komunikácie, respektíve do jej ochranného pása. Takže, nechám hlasovať o návrhu tohto uznesenia, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť. Pardon. Takže... To bolo prvé, prejdeme na vedenie, ešte jedno. Pardon, len ja som nechal hlasovať, no, tak to je procedálne. Poprosím vás, bez ohľadu na to, že ste neschválili, takže poprosím, hlasujeme ešte uznesenie, že beriete túto žiadosť na vedenie. Takže poprosím vás, hlasujeme, kde beriete na vedenie. Ďakujem pekne. Dobre. Ale viac menej tie stanoviská aj to, čo sme hlasovali, je to súhľadné. Návrhu nesím. Dobre. Ďalšia žiadosť je žiadosť o povolenie vybudovať si parkovacie miesto pri bytovom dome. Žiadatelia sú dvaja v jednej žiadosti, pán Peter Linder, Fraňa Krála a pán Rudolf Budinský, taktiež Fraňa Krála 873. V tejto žiadosti požiadali o povolenie vybudovať si parkovacie miesto v časti sídliska, tak ako je uvedené v texte. Táto žiadosť bola predmetom rokovania vecne príslušných komisií aj Mestskej rady. Nech sa páči, k tejto žiadosti otváram rozpravu. Nech sa páči za komisiu výstavby. Komisia výstavby neodporúča tu zriadiť parkovacie miesto, nakoľko na predmetom mieste, ktoré boli zakreslené, sa nachádza kanalizácia, ale miesto ako také je vhodné na vytvorenie nejakých parkovacích miest, čiže pokiaľ by nejaké bytové spoločenstva z domov 873, 874 sa dohodli na vybudovanie týchto parkovacích miest, takže komisia výstavby naozaj v tejto lokalite vidí možnosť nejakej odstavnej plochy alebo parkovacích miest. Ale toto miesto, ktoré bolo tu zakreslené, komisia neodporúča. Dobre, takže to je zo stanoviska komisie výstavby. Nech sa páči, tým pádom už asi... Komisia financií sa stotožňuje s názorom komisie výstavby a taktiež neodporúčame uvedené miesto pre nás. Takže vlastne žiadatelia, pokiaľ viem, tak sú z druhého konca, hej? Nie, je to na kanalizácii. Na kanalizácii, je ten prijazd. Dobre, nech sa páči, otváram tomuto rozpravu. Ja som chcela tomu ešte doplniť, že vlastne tento priestor zasahuje cez schodník aj kanalizácia, ale vlastne prechádzali by autá cez schodník, čím by ohrozovali chodcov. Takže vlastne nie je to odporúčené, nie je to vhodne vytipované miesto na vybudovanie, respektíve tejto ich žiadosti, o toto konkrétne miesto sa nevyhovuje. Dobre, nech sa páči, ďalej v tejto rozprave.
Pokiaľ nemá nikto nič, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť, tak ako je uvedené v prvom uznesení. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, kde beriete na vedomie žiadosť. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti je, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať do nájmu nehnuteľný majetok mesta pozemok zapísaný pre katastrálne územie, tak ako je uvedené v texte. Tento návrh od uznesenia schválila na svojom rokovaní mestská rada a odporúčila mestskému zastupiteľstvu. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána magistra Mojnia Feldzama s manželkou magistra Feldzamovou v Frane Kráľa 848. Žiadatelia požiadali o vybudovanie, vlastne sú vlastníkmi pozemku a žiadajú o povolenie výjazdu motorového vozidla a parkujúce na tejto parcele cez mestský podnik, teda mestský podnik, pardon, na ulici Slobody, dĺžka cca 5 metrov. Takže nech sa páči, v tejto žiadosti, respektíve aj na úrovni dnešnom otváram rozpravu. Kolegyne, komisia výstavby, komisia výstavby odporúča vyhovieť tejto žiadosti. Odporúča vyhovieť tejto žiadosti. Komisia financí v podstate, keď bude zameraná projektová dokumentácia, tak odporúča zriadiť vecné premeno na výjazd jednorazovou úplatou. Takže poslanie zámeru, vecné premeno, dobre. Pokiaľ nie sú žiadne iné výhrady, nebola tam žiadna zmena ani pri rokovaní mestskej rady. Takže nech sa páči, pokračujeme v rozprave k tejto žiadosti. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, končím rozprávu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani pána magistra Mojmíra Feldzama a manželky, tak ako je uvedené v texte, beriete na vedomie túto žiadosť, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením paragrafu 9 o majetku obcí, tak ako je uvedené v texte, poprosím na hlasovanie tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, takže bolo schválené aj toto uznesenie. Prejdeme k ďalšej časti a je to žiadosť pána Martina Hurtu, Agro Réva, Rejské pozámčie, žiadosť o pokračovanie nájmu poľnohospodárskej pôdy po zápise pozemkových úprav, takže dotyčný na základe pozemkových úprav žiada o predĺžení a respektive pokračovanie nájmu po pozemkových úpravách a boli tam vlastne zmenené parcelné čísla, respektíve hranice parciel, lebo v tejto časti prebieha, respektíve sa už ukončuje pozemkové úpravy, projekt pozemkových úprav, zjednodušenie ľudové tzv. Scelovanie aj so zápismi do katastra nehnuteľností s tým, že v predchádzajúcom období taktiež tento pán so svojou firmou, tak ako to uvádza Agro Réva, bol užívateľom, respektíve nájomcom uvedených nehnuteľností. Nech sa páči, utvárame tomu rozprávu, komisia výstavby. Komisia výstavby odporúča sa si vyhovieť a pokračovať v nájme poľnohospodárskej pôdy ďalej. Áno, nech sa páči. Komisia financií vlastne odporúča taktiež naďalej viesť tento nájom s pánom Hurtom, nakoľko ho vlastne užíval aj pred pozemkovými úpravami tieto pozemky a zároveň odporúča pokračovať v takom nájomnom vzťahu, ako bol predtým vytvorený za tie istý podmienok. Dobre. Ešte sme stále v rozprave tejto žiadosti.
Tam je to aj v jeho žiadosti, aj vlastne v dôvodovej správe to uvedené, že pôvodné 4 parcely už sú teda pod novým parcelným číslom, tak ako je to uvedené. Nechám teda, ešte sa opýtam, je nejaký dotaz, pripomienka k tejto žiadosti, pokiaľ nie, dovolte mi, aby som vám nechal predniesol návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Martina Hurtu Agroreva, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujte, kde berie na vedomie zastupiteľstvo. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer prenechať do nájmu žiadateľovi Martinovi Hurtovi Agroreva, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána inžiniera Juraja Ďuríka, Tulská Zvolen. Žiadosť zverenie vecného bremena na pozemku o vlastníctve mesta, rekonštrukcia prípojky elektrickej energie. Takže nech sa páči, tejto žiadosti tá rozpravu. Komisia výstavby odporúča vyhovieť žiadosti. Áno, nech sa páči, ešte komisia práv majku. Komisia financií odporúča uzavrieť s majiteľmi zmluvu o budúcej zmluve s tým, že keď bude urobený riadny projektový zámer, tak vlastne stanovená cena na 3 eurá za bežný meter za položenie vecného bremena. Dobre, teda pokračujeme v rozprave k tejto žiadosti. Máte niekto nejaký dotaz? Nemáte. Takže je to tam vlastne v stručnosti popísané. Sú vlastníci tej nehnuteľnosti v tesnej blízkosti miestnej komunikácie. Jedná sa o ulicu Petra Jelenického, kde je potrebné v rámci pes pripravenou nejakou rekonštrukciou, respektive vybudovaním tejto novej elektrickej prípojky. Takéto sú vlastne stanovisko vecné bremeno pre ich zámer zrekonštruovania. Dobre, takže sme ešte v rozprave k tejto žiadosti. Pokiaľ nie je žiaden dotaz, žiadna pripomienka, taktiež mestská rada odporúčila schváliť zastupiteľstvu uznesenie tak, ako máte materiál. Pokiaľ nie, dotaz, končím rozpravu, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána inžiniera Juraja Ďuríka s manželkou, tak ako je v texte. Berieme na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje z ustanovení paragrafu 11 odstavec 4 písmeno a zákona 369 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov uzavrieť so žiadateľmi a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť Antona Kuklu mladšieho, žiadosť o vydanie stanoviska k navrhovanej vzdušnej elektrickej prípojke. Je tam zámer na vybudovanie, teda respektíve realizáciu výstavby navrhnutej vzdušnej elektrické v rámci stavby Dom medzi Arnikou, tak to má názov, novostavba. Podľa tej schémy vidíte, o aký zámer zrejme ide. Takže nech sa páči, otváram tieto žiadosti rozpravu, poprosím vás. Nech sa páči, komisia. Komisia výstavby odporúča vyhovieť žiadosti. Ďakujem pekne. Pokračujeme v rozprave. Komisia financií sa vlastne stotožňuje s názorom komisie výstavby a odporúča opäť ako aj v iných prípadoch zriadiť zmluvu o budúcej zmluve na zriadenie vecného bremena a po predložení projektovej dokumentácie určí 3 eurá za bežný meter.
Dobre, ďakujem pekne. Ďalej sme ešte v rozprave. Kto by ste chceli vystúpiť tejto žiadosti, respektíve, aby ste si vyjasnili zámer? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie. Pardon, ešte taktiež mestská rada sa stotožnila s návrhom takýchto uznesení, ako máte predložené v materiáloch. Je v jednom, berie na vedomie túto žiadosť a mestské zastupiteľstvo schváluje z ustanovení obecných zverejnení, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, pokiaľ nemáte žiaden dotaz, končím rozprávu a nechám hlasovať o návrhu na prvé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Antona Kuklu mladšieho, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 11 v obecnom zriadení, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu podbodu, bodu číslo 3, prevodu nehnuteľnosti, je to posúdenie žiadosti pani Tatiany Urblíkovej Františka Hečku 680/8 a Pavola Vlčka Mamatejová 8, obaja zastúpení inžinierom Miroslavom Výsmekom. Je to vlastne schválenie žiadosti o súhlas riadenia výjazdu na ich pozemok, kde majú zámer vybudovať rodinný dom s tým, že táto žiadosť bola predmetom rokovania mestského zastupiteľstva a mestské zastupiteľstva, teda predmetom rokovania mestskej rady. A mestská rada odporúčila mestskému zastupiteľstvu doplniť túto žiadosť, tak ako ste mali pôvodne v materiáloch, zámer prenajať a doplniť, kde to máme v texte, šírku, áno, podmienky nájmu stanoviť sa nasledovne na konci prvej strany a tam je dopravné napojenie, druhá odrážka, vjazd, šírke vjazdu, dĺžka, čo znamená teda zároveň dĺžku chodníka, bude maximálne 5 metrov, s tým, že posledné odrážky jednorazové nájmy za celý predmet bude vypustené a stanovuje sa vo výške 10 eur za meter štvorcový, teda presne po zameraní toho vjazdu, tak ako tam budú, aby to nebolo v šírke celého pozemku, respektíve, pretože potom ten vjazd by mohol obmedzovať po celej dĺžke peších chodcov po tom chodníku, takže v takomto rozsahu vyhoveť žiadateľom. Dobre, takže s touto malou úpravou otváram k tomuto rozpravu. Nech sa páči, za komisiu výstavby. Komisia výstavby odporúča vyhovieť žiadosti, tak ako je pozmenená a teraz žiadam. Ďakujem pekne. Komisia. Komisia financií, my vlastne tak, ako je navrhnuté vo všetkých tých troch uzneseniach, odporúčame schváliť vjazd formou jednorazovej odplaty s tým, že je tam cena určená za meter štvorcový, ako je uvedené. Elektrická a vodovodné prípojky, tam navrhujeme vlastne 3 eurá za bežný meter, taktiež po presnom zameraní. Dobre. S tým, aby to bolo jasné, že
toto vecné bremeno aj do budúcna budeme doplňať priamo v uznesení, lebo podľa uznesení budú robené aj zmluvy o vecnom bremene, že sa viaže nie na vlastníka, na žiadateľa, ale sa viaže toto vecné bremeno na vlastníka nehnuteľnosti. V prípade postúpenia, máte to tam zvýraznené, žltým prejde na právnych nástupcov, to je z nových vlastníkov, ktorí sa preukážu listom vlastníctva k pozemku. Tak, aby tie vecné bremená, ktoré v minulosti treba neboli takto zapracované, tak aby sme sa pri zmene vlastníckych práv k týmto nehnuteľnostiam nestretli s tým, že by sme museli znovu tým žiadateľom preschvalovať nejaké uznesenia, teda nejaké vecné bremená. Takže toto vecné bremeno bude trvale viazané k tej nehnuteľnosti, ktorá tam bude, respektíve vlastníkovi k tej nehnuteľnosti, ktorá tam bude. Takže toto je tam doplnené, ale viac menej s tým zámerom a s tými súhlasnými nič, len je to technická záležitosť, ktorá už bude aj súčasťou uznesenia, tak aby sme potom nemali problém na katastri to do tých zmluv zapracovať, pokiaľ by boli namietané. Takže je to úplne jasné vecné bremeno k tej nehnuteľnosti, ktorá tam je. Dobre, máte niečo, nejaký dotaz, respektive doplnenie alebo iný pozmeňujúci návrh, návrh na uznesenie, tak ako to máte v materiálu? Pokiaľ nie, končím teda rozpravu a nechám hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlade s ústavným paragrafom 9 zákona číslo 138 majetku obcí z nej neskôrších predpisov prenechať do nájmu tak, ako je uvedené v pozmenenom texte, respektíve v upravenom texte, ktorý som vám predložil. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Taktiež budeme pokračovať druhým uznesením tejto žiadosti, kde zes... Čože? Aha. Dobre, tak dokončíme, pokiaľ nám to ešte funguje. Neviem, dúfam, že funguje aj záznam o zariadení. Dobre. Dobre. Pokiaľ všetko funguje, a záznam prebieha, tak ako to mám podľa rokovacieho poriadku, budeme teda pokračovať. Budeme hlasovať o druhom návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 a schvaľuje nadzemnú prípojku. Tam viac menej sa nemení žiaden rozmer ani návrh z mestskej rady, tak ako to bolo odporúčené z jednotlivých komisií, lebo sa jedná o nadzemnú elektrickú prípojku s tým, že zmluva o uzavretí budúcej zmluvy bude teda na vlastníka nehnuteľnosti, tak ako som avizoval. K tomuto návrhu na uznesenie nebudeme viesť rozpravu, pretože nemyslím si, že by ste mali, máte nejaké pripomienky. Je to len technická vec. Nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, tak ako som predniesol. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A také isté uznesenie je aj tretie s tým, že sa jedná, je to zmena toho uznesenia o veci uzavretí budúcej zmluvy, s tým, že sa jedná o doplnenie, prejde na právnych nástupcov, to je nových vlastníkov, ktorí sa preukážu vlastníckým právom. Dobre, takže poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ideme ďalej? No, pokiaľ by ste sa cítili tak, že nebudete to zvládať, že je tu dusno, treba avizovať. No, ja by som navrhoval tak, že po hodine rokovania by sme spravili prestávku, lebo pokiaľ toto zariadenie nefunguje, tak nie je to nič príjemné. Pokiaľ by to išlo, tak zvládneme. Dobre. Ďalej je tu bod číslo 14.
alebo teda respektive 14. žiadosť. Miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu, žiadosť o odkúpenie pozemkov. Jedná sa teda o odkúpenie pozemkov na základe žiadosti miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. A s tým, že teda žiada o finančné vysporiadanie odkúpenie pozemkov pod vodnou nádržou Muchov Vršok, ktorá sa nachádza na pozemkoch mesta, ale potom vlastne pri rokovaní tejto žiadosti a rozprave určite sa vecne vyjadria aj za jednotlivé komisie, respektive aj vy. Takže otváram k tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Komisia výstavby odporúča mestskému zastupiteľstvu nevyhovieť tejto žiadosti. Dobre, ďakujem pekne. Ja by som len doplnil, že pokiaľ nie je jasne identifikované, že sa jedná o registrovanú vodnú stavbu a spĺňa všetky podmienky, ktoré upravuje zákon o vodách, ale aj teda stavebný zákon, takže nie je dôvod, alebo respektíve je úplne bezpredmetné vysporiadať tieto pozemky, pretože najprv sa musí preukázať, že či sa je skutočne jedná o vodnú nádrž ako stavbu, pretože tam sú jasne stavené podmienky na ich prevádzkovanie. Pokiaľ to bude preukázané, že táto stavba je a splňa všetky podmienky, ktoré vyplývajú z platnej legislatívy, potom by sa jednalo o vysporiadanie pozemkov po toto stavbu a myslím si, že potom by sme nemali problém sa zaoberať znovu, ale respektíve vy na rokovaní mestského zastupiteľstva touto žiadosťou. Takže toto je tam základný problém tejto žiadosti, čo sa týka z toho stavebného hľadiska, z toho finančného, viac menej, pokiaľ sa nevyhovuje, tak myslím si, že nie je dôvod, aby sa... Takže neodporúčila ani komisia správy majetku, pretože nie je vlastne ten predmet toho dôvodu, prečo. Hej. Nech sa páči, k tejto žiadosti otváram ešte rozpravu. Ďalší, ktorí by ste mali záujem. Dotaz, pripomienku, pokiaľ nie. Mestská rada taktiež odporúčila zastupiteľstvu zobrať navrhované riešenie vohľad pri schvaľovaní uznesenia, teda kde Mestská rada navrhuje zastupiteľstvu schváliť a zobrať teda na vedomie žiadosť žiadateľov a v druhom uznesení neschváliť, teda previesť vlastníctvo, predať a dôvodové správe to má to uvedené, že vlastne kvôli čomu. Tak. Týmto by som končil rozpravu, pokiaľ nezáujem, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Druhé uznesenie tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť vlastníctvo, predať nehnuteľný majetok mesta, časti parciel, tak ako je uvedené v texte, pretože tieto parciely ani nie sú v celom rozsahu pod celým tým dielom tej vodnej nádrže, pretože sú tam ešte iní vlastníci, súkromní vlastníci. Takže hlasujeme o tomto druhom uznesení, poprosím vás, hlasujeme, kde neschválený zámer. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto neproti. Tak. Máme ďalší bod a to je žiadosť firmy UPC Broadband Slovakia v zastúpení spoločnosti Optomo Desero a jedná sa o žiadosť, ktorá už v minulosti bola prerokovávaná. Jedná sa o žiadosť o vybudovanie novej optickej siete s tým, že táto žiadosť bola opäť predmetom rokovania vecnej príslušných komisií.
Nech sa páči, otváram k tomuto bodu, respektíve tejto žiadosti rozpravu. Záležne príslušné komisie, pokiaľ máte nejaký návrh, pripomienky, respektíve vy, ostatní, nech sa páči k tejto žiadosti. Nech sa páči za komisiu. Za komisiu výstavby, komisia výstavby odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti. Áno, nech sa páči. Komisia financí mala toto tiež na svojom zasadnutí s tým, že odporúčame vyhovieť tieto žiadosti, avšak žiadali sme úpravy, čo sme potom doplnili aj na mestskej rade, aby vlastne položenie elektrických káblov a tých hraničiek bolo čo v najvyššej miere možné po celej trase a dĺžke, ktorú idú oni vykonávať v rámci tej svojej poplatky. A teda, aby tú pôvodnú trasu, ktorú majú navrhovanú v predloženom projekte, aby ju ešte viac rozšírili na existujúce svetelné body v meste Žarnovica. Dobre. Ja sa vrátim k tomuto, áno, taktiež mestská rada obidve tieto stanoviská zvážila a odporúčila. Skutočne, pokiaľ by malo dôjsť tomu, že by došlo, alebo došlo v nejakej zmluve s touto firmou na základe vášho rozhodnutia, že určite by vo väčšej miere mali zosúľadiť tú novú trasu, aby sme nemali zbytočne veľké množstvo vecných bremien, pretože z pohľadu aj komisie správy majetku a aj z pohľadu členov mestskej rady odporúčili zapracovať ten text, ktorý tam máte a je, že teda máte to už v tých upravených textoch, bolo im to rozdané? Máte tam v tom texte zmenené za podmienky, že spoločnosť vyčísli náklady na položenie káblov, chráničiek a zároveň upraví trasu elektronickej komunikačnej siete UPC tak, aby bola zosúladená so súčasnou trasou verejného osvetlenia a existujúcich svetelných bodov v podstatne väčšej miere, ako bolo doteraz odprezentované v žiadosti o súhlas s umiestnením stavby. To znamená, že v tej prílohe, kde ste videli navrhovanú trasu, tak sú tam bytové domy, ktoré je možné napojiť aj zo strany existujúceho verejného osvetlenia a nie teda s tou ich optickou sieťou, nie z druhej strany, kde mesto neprevádzkuje verejné osvetlenie. Preto odporúčila mestská rada, aby v návrhu na uznesenie bolo zapracované to, čo pripomienkovali na rokovaní členovia komisie financií a správy majetku. Pretože percentuálne tá miera zhodovania sa tej novej trasy sa nám zdala dosť malá a nech oni hľadajú riešenie a myslím si, že na nás by malo záležať, že nevyhovedím ich najefektívnejšiemu riešeniu, treba si myslím, že zvážiť to, čo je pre nás najvýhodnejšie ako vlastníkov mesta tých daných pozemkov, ktoré máme vo vlastníctve, pretože v budúcnosti, až sa rozhodneme vymieňať tie podzemné vedenia verejného osvetlenia, budeme to mať o to zjednodušené, že tie chráničky tam budú uložené a pôjdeme už tam len s výmenou vodičov. A inak by sme toto museli my znášať na vlastné náklady a v prípade takýchto podzemných rozvodov je najnákladovejšia položka výkopové práce. To je každý jeden. A aj z toho stavebného hľadiska je to najzložitejšie. Môžu to potvrdiť aj eventuálne pani vedúca oddelenia výstavby a investícií, že toto je vždy najväčšia nákladová položka. Dobre. Tam sa jednalo o tie bytové domy, ktoré oni, pre nich to bolo jednoduchšie ísť poza bytové domy, tam ako je to celá sústava tých bytových domov, napríklad oproti reštaurácii, neviem, ako to teraz volá, Spoliko, neviem teda, ako sa to volá teraz, hej, nejaký športpub, alebo čo to je. Takže vidíte, že oni navrhujú tú trasu ťahať poza, hej, pritom my spravujeme verejné osvetlenie z prednej časti. Určite, že pre nich je to jednoduchšie, pretože ich trasy nebudú križovať iné inžinierské siete, to pre nich jednoduchšie, ale pre nás do budúcna
vlastne nevhodné riešenie. Napríklad len v tomto mieste. Dobre, ale tam tých miest je oveľa viacej, kde to bolo pripomienkované zo strany Komisie správy majetku. Dobre, máte niekto niečo k tomuto? Viac menej, zámer majú schválený, akorát je požiadavka, aby znovu zvážili tú trasu, ktorú tam sú realizovať. Dobre? Nech sa páči, otváram, alebo teda pokračujeme v rozprave k tomuto bodu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje návrh na uznesenie. V prvom prípade mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti UPC tak, ako je uvedené v texte, kde beriete na vedomie, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať spoločnosti UPC a tak ďalej súhlasné stanovisko s umiestnením tak, ako je uvedené v texte, v tom pozmenenom, ktorý máte k dispozícii. Nechám teda hlasovať o tomto návrh na uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujeme pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ja ešte dopoviem, že skutočne táto firma, alebo respektíve títo žiadatelia pre tú firmu realizujú takéto optické siete v nedalekom meste Žiar nad Hronom. Zatiaľ sú s ich prácami, respektíve tým prvním, sú spokojní, tak ako tú kvalitu prác deklarovali, že teda uvedú do pôvodného stavu aj na vecne príslušných komisií, keď boli prizvaní z tej zastúpenej firmy Optomont, tí, ktorí to prezentovali. Takže mám tu informáciu, že pokiaľ tieto pripomienky zapracujú, myslím si, že to nebude zlé riešenie pre to, čo ste odporúčili, respektíve to, čo ste schválili. Ďakujem pekne k tomuto bodu. Môže kružiť? Nejde. Iba ima? Nejde. Sme v bode 4, teda týmto by sme ukončili bod 4 prevody nehnuteľnosti. Nechám na vás, budeme pokračovať v rokovaní, po hodine ešte vydržíme chvíľu. Áno? Dobre, takže budeme pokračovať bodom číslo 4 a to je zmena rozpočtu, je to rozpočtové opatrenie číslo 3. Nech sa páči, tento materiál predkladá vedúca oddelenia ekonomického a vnútornej správy. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Rozpočtovým opatrením číslo 3 sa navrhuje riešenie investičných akcií mesta, ktoré by sa financovali z fondu finančných prostriedkov minulých rokov, a to v celkovej čiastke 209 850 eur. Jedná sa o modernizáciu kamerového systému, vybudovanie časti vodovodu v Žarnovickej hute, realizáciu chodníka k firmám na ulici Partizánskej, realizáciu nástupného ostrovčeka pri Drevine, realizáciu parkoviska pri KOP jednote na sídlisku, revitalizáciu chodníka pri základnej škole na ulici Fráňa Krála, rekonštrukciu kolkárne, rekonštrukciu budovy mestského športového areálu, a to spolufinancovanie projektu na rekonstrukciu WC pod starou tribúnou, vypracovanie projektovej dokumentácie na garáž pri hasičskej zbrojnici, vypracovanie projektovej dokumentácie na chodník na ulici Dolnej, realizáciu prístrežku na detskom ihrisku na ulici Mierovej, dokončenie skladu náradia v mestskom športovom areáli, nákup osobného dopravného prostriedku, kde v roku 2016 by sa uhradila prvá splátka, a rekonštrukciu kaštieľa. Čo sa týka rekonštrukcie kaštieľa, tam je navrhované 1000 eur, a to, aby sme nemuseli uhrádzať tie drobnejšie výdavky z úveru,
tak by sa uhradil statický posudok a návrh nevyhnutných zabezpečovacích prác. Ďalej sa presúvajú finančné prostriedky z podprogramu 12.01 opatrovateľská služba v čiastke 17 300 eur na podprogram 14.01 na nákup materiálu, údržbu a služby a na podprogram 0903 na príspevky občianskym združeniam a organizáciám. Z dôvodu zmeny metodiky sa u školských jedální rozpočtových organizácií presúva rozpočet z položky 223 na položku 312. V rozpočtovom opatrení sa navrhuje rozpočtovať nový podprogram 1402 obnova Horného Kaštieľa. Zodpovednosť za realizáciu podprogramu navrhujeme, aby mal projektový manažer. Zámerom podprogramu je obnova Horného Kaštieľa a jeho sprístupnenie verejnosti. Cieľom podprogramu je zabezpečiť prvú etapu obnovy kaštieľa. Merateľné ukazovatele na rok 2016 navrhujeme 3, a to prvý merateľný ukazovateľ by bol vypracovanie statického posudku, druhý merateľný ukazovateľ vykonanie nevyhnutných zabezpečovacích prác a tretí ukazovateľ rekonštrukcia nosnej časti vnútorného schodiska. Ešte by som pripomenula, že vlastne dostali ste na stôl opravu návrhu rozpočtového opatrenia, kde zrejme po návrhu Mestskej rady zo včerajšku sa zmenil rozpočet v podprograme 0503, a to pri realizácii nástupného ostrovčeka pri Drevine a pri realizácii parkoviska pri KOP jednote na sídlisku. Čiže došlo tuto k navýšeniu finančných prostriedkov z minulého roku o 20 000 eur oproti predchádzajúcemu rozpočtovému opatreniu, ktoré bolo vám zaslané minulý týždeň. To je asi všetko. Ďakujem pekne. Vlastne v tej dôvodovej správe je to uvedené. Pani vedúca to taktiež uviedla aj tento materiál, ktorý vám predložila. Ja len doplním vzhľadom na to, že pri rozpočtovom opatrení, pri ktorom boli prvé sumy navrhované do rozpočtu, čo sa týka tej Dreviny a parkoviska pri KOP jednote, sa zhruba len odhadovali nejaké náklady, ale vzhľadom na to, že ešte neboli presné výkazy výmer a celé kalkulácie kompletné pre tieto investície podľa projektovej dokumentácie pre zhotovenie týchto investícií, a tie sme mali medzi tým k dispozícii, a jedná sa o to, že tie nástupné ostrovčeky podľa tej celej situácie a toho zámeru, ktorý tam bol schvaľovaný, teda, alebo respektíve už bol schvaľovaný aj na komisie výstavby, niekoľkokrát podaril sa nám do finálnej podoby, s tým, že rozpočet do dnešného rokovania sa tiež máme k dispozícii a celkový rozpočet tam na tú stavbu je 31 tisíc, aj so zastávkami, oporným nejakým múrom, ostrovčekom nástupným, vodorovným a zvislými značeniami, úpravami krajníc a tak ďalej. To znamená, že podľa toho projektu, a vzhľadom na to, že sme mali rozpočtovaných len 15 tisíc, tak sa doplnila táto suma o to, čo hovorila pani vedúca, o 7 tisíc. To znamená, aby sme mali v dispozícii aspoň tých 22 tisíc na súťaž, a uvidíme, ako sumu vysúťažíme, pretože je predpoklad, že by sme mohli vysúťažiť túto zakázku, ktorej celkový výkaz výmer je takýto, pretože vychádzame z poslednej skúsenosti pri súťaži na chodníku Partizánskej, na ulici Partizánskej, kde tá súťaž bola vysúťažená, alebo respektíve suma bola vysúťažená skoro polovičná o pôvodnému výkazu výmer. Takže nejdeme zbytočne dávať veľké sumy, zostali by nám, potom by sa nám presunuli do zostatku minulých rokov, keď tak eventuálne by sme ich upravili presne podľa vysúťažených sum. Hej? Lebo pre vašu informáciu, chodník na ulici Partizánskej je vysúťažený za 107 000 eur. Rozpočet, výkaz, výmer bol
bol na 197 necelých aj nejaké drobné. A hovorím, výsledok je takýto, takže preto, aby sa vám to nezdalo, že nemáme celú sumu vykrytú, určite uvidíme, budeme keď tak upravovať rozpočet podľa vysúťaženej, len zbytočne budeme tie peniaze presúvať z fondu minulých rokov. Máme tam ešte k dispozícii finančné prostriedky, vôbeme okolo 35 000, ale nepôjdeme tou hornou hranicou, zdá sa mi to zbytočné. Momentálne tie ceny sa pohybujú takto pri súťažiach, uvidíme, dúfam, že sa tento predpokladaný zámer nám podarí naplniť. V prípade toho parkoviska, s tým, že tam je samostatný lapač olejov a tak ďalej, sa nám tá kalkulácia z 25 000 zvýšila až na 49 000, lebo tam je ešte aj dobudovanie a úprava povrchovej kanalizácie, ktorá momentálne zrovna tam zasahuje v tom priestore. Takže je tam ten rozpočet taký, ale ja predpokladám, že keďže sme mali rozpočtovaný 25 000 a teraz sme navýšili 13 000, to znamená, že dohromady to, čo pani vedúca hovorila, 1,7 investícia, druhá 13, dohromady 20, tu teda na toto parkovisko 13, mali by sme tam k dispozícii 38 000. Uvidíme, je to suma, dúfam, že sa nám to podarí vysúťažiť tú, ktorá tam je zhruba vykalkovaná na tých 49, že by sme sa mohli dostať do tejto vysúťaženej sumy. Pokiaľ nie, upravovali by sme rozpočet, ale viete, s týmto pôjdeme do súťaži, tak ako budú zverejňované tieto zakázky, uvidíme, čo sa nám podarí vysúťažiť, dúfam, že sa nám to podarí vysúťažiť ako v prípade ulice Partizánskej. Pokiaľ by ste mali pripomienku k tomu, že teda ako to vyzerá s tou stavbou, teraz upravujeme navrhovanú zmluvu o dielo, vlastne vysúťažená prvá firma odstúpila od zmluvy, pretože pri prerokovaní jednotlivých ustanovení tejto zmluvy o dielo nebola schopná zagarantovať tú vysúťaženú sumu, ktorú vysúťažila. To znamená, že písomne sme ich vyzvali, aby teda písomne nám doložili, že sa vzdávajú svojho práva uzavrieť zmluvu na realizáciu tohto diela, pretože skutočne tam veľmi podcenili tie jednotlivé položky, respektíve podpoložky tejto stavby a nakoniec nevedeli to zagarantovať. S druhou firmou sme mali už niekoľko rokov, teda jedno alebo dve rokovania, kde sa presne technické podmienky prerokovali s nimi, tak aby sme túto stavbu mohli zrealizovať, aby v budúcnosti sme s prevádzkovaním tejto stavby nemali žiadne problémy, lebo táto stavba nie je jednoduchá stavba. Hlavne čo sa týka tej časti, kde musí byť vybudovaný oporný múr v dĺžke 50 metrov pomerne vysokej výšky a s ukotvením, to znamená, že tak ako viete, ten projekt je po pravej strane a to je vlastne dosť kľúčový moment a najväčšie riziko tejto stavby. Máme v rozpočte 40 000 s tým, že teda my sme absolvovali podľa pôvodného dohovoru návštevy firiem, ktoré patria do konzorcia, a to je firma Tubek Slovakia a firma Neumann Fliesenpresswerk, ktoré majú tam svoje prevádzky, respektíve výroby a oslovil som ich teda s tým dopredu dohodnutým určitým spôsobom spolufinancovania tejto investície. Takže oznámil som im výsledok obstarávania, oznámil som im konečnú sumu a požiadal som im, aby túto požiadavku predniesli kompetentní, ktorí môžu rozhodnúť o takomto spolufinancovaní. To znamená, že zatiaľ s tou sumou tam stačíme, uvidíme, v akom objeme. Predstava bola taká, že teda minimálne v takých čiastkách by sme to mohli zrealizovať. Uvidím, ako sa k tomu postavia, pretože pôvodná suma výkaz výmer, ktorá bola necelých 200 000, bola veľmi vysoká. A vyjadrili sa, že áno, že teda budú sa snažiť vyhovieť našej požiadavke, ale že teda uvidia, aká bude tá konečná požiadavka. Moja predstava je, že keby sme to v jednej tretine spolufinancovali, všetci traja zainteresovaní, pretože vlastníci pozemkov týchto, ku ktorým bude vybudovaný ten chodník,
sú aj majitelia tých nehnuteľností, či aj na pravej strane, aj na ľavej strane, smerom teda na Partizánske. Ja si myslím, že pokiaľ takýto záväzok bol v minulosti deklarovaný, keď mesto týchto období predávalo tieto pozemky na ich podnikateľský zámer, tak toto bolo aj deklarované z ich strany. Takže dúfam, že dojde aj naplneniu týchto pôvodných zámerov, úmyslov aj deklarácií zo strany týchto firiem. Takže my už budeme čakať len na podpísanie zmluvy a samozrejme formu spolufinancovania tejto investície. Moja predstava je taká, že my by sme boli celkový realizátor tejto investície, tak aby sme to v závere mohli aj naviesť do majetku mesta, tak aby to mesto aj naďalej mohlo spravovať, ako mu kladá zákon, že teda miestne komunikácie a komunikácie, chodníky pre peších, aj vyššie triedy ciest spravujú mesta a obce. Takže toto je pre vašu úplnejšiu informáciu, ako to vyzerá na tých kapitálových výdavkoch, prečo to v takejto zmene tam došlo. Pre vašu informáciu, to, čo sa tam objavilo aj v minulosti, je to nákup motorového vozidla a tá požiadavka, to by bolo financované nákupom vo forme 1/3, s tým, že by to boli vozidlá, ktoré už poskytujú, napríklad sú to vozidlá, ktoré poskytujú bežný štandard výbavy, s tým, že nie sú to nové vozidlá, ale sú to vozidlá, ktoré boli používané na predvádzanie zákazníkom, respektíve sú veľmi málo jazdené, tam je naša požiadavka do koľko kilometrov, tak by sme to zvážili. Ten režim toho financovania na jednu tretinu funguje asi tak, že tie všetky záručné podmienky sú dodržiavané zo strany predajcu ako pri novom vozidle. To znamená, že neviem koľko do 3 rokov a neviem koľko 1000 kilometrov, takže garancia tam je. Vzhľadom na to, že motorové vozidlo my sme už vymenili, jedno, ktoré bolo pre zamestnancov, pretože bolo v nevyhovujúcom stave, to, čo ste schválili v minulosti, takže v takomto štandarde bolo zakúpené vozidlo a to druhé motorové vozidlo Škoda Octavia, ktorá teda je už z roku pána, má veľmi vážne technické problémy, nevedia na to prísť ani v autorizovaných servisoch, pretože v minulosti boli tam zásahy do tohto motorového vozidla v neautorizovaných servisoch, to znamená, že nie kompatibilné súčiastky sú v tomto motorovom vozidle, ktoré dnes ich programy na tieto servisovanie týchto motorových vozidel a tieto ročníky jednoducho nevedia prísť na to, kde došlo k narušeniu toho autorizovaného systému, to znamená, dochádza tam k vyčerpaniu zdroja, teda akumulátora a stáva sa to, že to s tým vozidlom, keď sa premiestnite niekde na druhý koniec republiky alebo do Bratislavy, tak sa stáva to, že to auto po 2 hodinách nie je schopné naštartovať. A bolo tam niekoľkokrát vymenené, ale hovorím, že autorizovaný servis nevie identifikovať s dostupnými programy porucha, ktorá tam je, pretože pravdepodobne tie zabezpečovacie zariadenia, ktoré tam boli riešené neštandardne v minulosti, ale my to už asi neovplyvníme a preto s týmto vozidlom je problém sa niekde pohybovať. Nehľadiac na to, že už štandardná výbava takéhoto vozidla dnes, hlavne čo sa týka tej pasívnej bezpečnosti, už nesplňa žiadne požiadavky. To motorové vozidlo, ktoré je k dispozícii, je oveľa lepšom štandardnom vybavení, čo sa týka bezpečnosti toho užívateľa, ako je toto motorové vozidlo. Toto je akurát veľmi rýchle, ale už čo sa týka bežných požiadavek na bezpečnosť motorových vozidel nespoja žiadne a ten technický problém skutočne trvá 2 roky a viac menej to vozidlo sa ani nedá užívať len vtedy, keď sa zvesí z nabíjačky, trochu sa na ňom pobehá a zase sa odstaví. Takže nosí so sebou aj nabíjačku, aj náhradný elektrický zdroj, to je už ako dosť neštandardné, myslím si, nepraktické. Takže toto je celé, čo som vám chcel povedať. Takže na tie podmienky, a samozrejme, že zvažuje sa aj o type motorového vozidla, ktoré
na prevádzkové náklady neporovnateľne nižšie, pretože pokiaľ viete, neviete, niektorí, toto auto je špeciálne upravené, ktoré tam je, je to palivo, je tam benzín, je to 200 koňové, pomaly keby to malo krídla, tak to dokáže lietať, ale už je to nebezpečné a je to nespoľahlivé neštandardnými zásahmi. Takže ja si myslím, že kdokoľvek, kto si sadne do toho auta, tak svojím spôsobom sa nemôže cítiť tam veľmi bezpečne, pretože, ako som povedal, už aj aktívna a pasívna bezpečnosť na to, ako je veľmi výkonné, a teda to som nedopovedal, že aj je veľmi nákladné na prevádzku, pretože, poviem to, to auto pri bežnej prevádzke, keď trošku sa na to pridá, tak to dokáže žrať ešte aj stĺpiky popri ceste. Tam spotrebu 10 litrov na 100 km nie je problém, to skôr by som povedal, problém je udržať takúto priemernú spotrebu, ale to už celé, aby som to nejak zbytočne natával, pretože určite toto bolo prednávané na komisii financií a správy majetku a s tým prvým vozidlom sa to skutočne preukázalo, že toto je najlepší postup nákupu vozidiel. My nemusíme kupovať exkluzívne vozidlá, nemusíme kupovať neviem ako vybavené, aby boli 200 koňové, ale skutočne aby boli bezpečné a poslúžiť na ten účel a tie prevádzkové náklady, aby boli čo najnižšie. Toto je celé. Dobre. Z mojej strany všetko k tomuto rozpočtovom opatreniu. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán poslanec Štefan, čo nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať na tú realizáciu parkoviska pri Kobiednote na sídlisku. To je nejaké rozšírenie toho existujúceho stavu, alebo je to nová plocha? Je to nová plocha. Mali ste to aj na komisii výstavby. Mali ste to? Ten projekt. Parkovisko? Parkovisko pri Kobiednota. Neviem, asi nie. Ale už keď sa to schvaľovalo, určite to muselo byť. Áno, skôr to bolo 100%. Pani vedúca, ten zámer bol na tom. No, ja to dovysvetlím, pretože skutočne jedná sa o to, čo v minulosti bolo predmetom odkúpenia jednoty, čo bolo v minulosti, že teda jednota to odkúpi a vybuduje. Ale vzhľadom na to, že tedy tomu zámeru nedošlo, jednota, neviem, svoje investičné nejaké zámery zrejme asi orientuje iným smerom, ale stále už dochádza k problému v tejto časti, že je tam nedostatočný počet parkovacích miest, lebo do budúcna my zvažujeme štandardne rozšíriť tú komunikáciu, kde sa vlastne stretávajú tie dve ulice. Až to dobre poznáte tí, ktorí ste poslanci priamo z tohto obvodu, tak vlastne, kde my sme riešili prepojenie poza reštauráciu a potraviny Kobiednota, tak sa prichádza pred ten bytový dom a tam už šírkové parametre tá cesta vôbec nesplňa. Tam vždy tí účastníci premávky navzájom si musia dávať prednosť, pokiaľ sa chcú dostať, pretože šírkové parametre to nesplňa. Vzhľadom na to, že bude musieť dojsť v budúcnosti k rozšíreniu, obmedzia sa parkovacie možnosti tam, kde už dnes využívajú títo vlastníci nehnuteľnosti na príjazdových plochách k svojim garážam. Tie garáže sú trochu ďalej od tej miestnej komunikácie, to znamená, že pokiaľ my budeme rozširovať do budúcna túto komunikáciu, čo budeme musieť, čo je nevyhnutné, pretože ste si všimli, sú tam veľmi prepadnuté kanalizácie okolo zberacích a revíznych šacht, podmývaním, to, čo sme už riešili na niektorých úsekoch iných komunikácií, to je bežný jav pri kanalizáciách, pretože časom tie vody, ktoré idú popri nich, tak jednoducho spôsobujú podmývanie a sadanie tej komunikácii. Takže toto musíme opraviť a pokiaľ pôjdeme do tejto opravy, čo už bude dosť nákladná, tak zároveň necháme vypracovať projekt na rozšírenie tohto úseku. To znamená úsek od odbočky na parkovisko existujúcej jednoty by sme až po roh toho detského ihriska veľkého, to je vlastne, kde už šírkové nesplňa tie parametre. A preto, pokiaľ do budúcna pôjdeme toto riešiť s úpravou kanalizácie, vytesnením toho podložia a úpravou nového, tak sa bude aj šírkové robiť ten projekt už štandardne na možno vzdialenosti 50 metrov.
Ale vzhľadom na to, že tie možnosti tam už nebudú žiadne využívať, alebo respektíve parkovať tie vozidlá, ktoré tam využívajú na tých svojich priazdoch do garáža, takže tam už nebude v dostupnosti k dispozícii žiadne parkovacie miesto a preto v tejto lokalite by sa zrkadlovým spôsobom oproti tej stavbe, ktorá tam je, navrhlo toto parkovisko, o ktorom hovoríme, kde je teda vypracovaná projektová dokumentácia aj výkaz výmer, ale už v režii samotného mesta. To znamená, že tak, ako si zapýtal, ako existuje to jednotárske, takže v celej dĺžke by bolo oproti nemu existujúce mestské parkovisko. Pokiaľ tam nedošlo v minulosti dohode s jednotou, my to budeme musieť riešiť v prospech tých ľudí, ktorí tam bývajú, lebo skutočne už tie parkovacie miesta nám veľmi ubúdajú na tom sídlisku a hľadáme akékoľvek vhodné plochy, ktoré sú dostupné v blízkosti tam, kde sa už teda obmedzuje to parkovanie dosť výrazne. Tam iný spôsob nemáme riešiť tú, ako túto situáciu do budúcna, a pokiaľ chceme skutočne zrealizovať rozšírenie tej cesty, že už im ostane len jednoducho viac tým garážam, že to nebudú môcť, mnohokrát asi ste išli tady, ale vidíte, že tam už na prijazde k garážam za sebou v parku a dokonca medzi tými pruhmi majú tie odstavné plochy, tak aby mali kde parkovať, lebo tí ostatní užívatelia toho veľkého bloku, ktorý je vzadu, tak tí vlastne, tí už obsadzujú svojimi motorovými vozidlami tie parkovacie miesta. Takže preto je navrhnuté toto riešenie toho parkoviska v tomto mieste tak, ako v minulosti mala zámer samotná jednota, lenže oni sa odberajú úplne iným spôsobom alebo iným smerom, takže my ich riešiť nemôžeme, ale týmto ľuďom budeme musieť nejakým spôsobom, lebo ten zámer, keď sme začali deklarovať, že budeme v budúcnosti štandardne upravovať tú cestu, tak v Turánu sa to zároveň stretlo s odozvou z druhej strany, že teda pokiaľ to ideme rozširovať, tak čo s tými autami, ktoré tam momentálne v tom úseku parkujú. Oni vedia, že to treba, hej, tam vybudovať, ale oni už jednoducho v blízkosti toho svojho bytového domu nemajú takúto možnosť. Takže toto je ten návrh, a to nebude len pre nich, pretože tie parkovania nemáme obmedzené, nemáme tam rezidenčné parkovanie pre kohokoľvek, hej, ktorý bude. Dobre, takže toto tak na nejak na bližšie upresnenie toho, čo tam, prečo sa tam teraz vaše stovy stalo. Nech sa páči ešte. Ja som sa pýtal kvôli tomu, že asi myslím si, že v roku 2013 alebo 2014 vlastne jednota ako taká mala túto požiadavku aj s tým zrkadlovým rozšírením tých parkovacích miest so zámerom teda nejak zvýšiť kultúru prístupu k tej svojej prevádzke alebo predajne ako takej. Predpokladám, že teraz bude tam riešený jeden vstup na aj to parkovisko, ktoré je ich, alebo bude to zvlášť vstup samostatný. Zelený pásom sú oddelené, pretože tam je ešte kanalizácia. Išlo mi len o to, že tak ako si spomínal prípade na tom chodníku na ulici Partizánskej, kde sa budú podieľať, alebo mali by sa podieľať teda firmy, ktoré tam majú svoje prevádzky, svoje výrobu, že či by nestálo nejakým spôsobom osloviť jednotu ako takú, že by nejakým spôsobom sa podielala na tomto, lebo to určite bude slúžiť aj občanom teda tej časti, výlučne, alebo nie výlučne, ale v prevažnej miere ako takej a prípadne to riešiť jedným vstupom, lebo tak či takto nejakým spôsobom zase bude obmedzovať tú komunikáciu, no, ale s tým, že to zlepší kultúru ich prístupu alebo teda ich zákazníkov ako takých, že či by to nestalo za zváženie, že nejakou spoločnou investíciou to prepojiť, alebo nemusí to byť pol na pol, ale proste aspoň nejakou mierou, že by vedeli do toho prispieť a zlepšilo by to podmienky aj pre obyvateľov tej časti mesta, ale aj ich zákazníkov ako tak. Ja odpoviem len môj pohľad na vec. Jednota bola oslovená, nemá záujem, vzhľadom na tom, aké má obraty, jednoducho im postačuje parkovisko, ktoré tam má k dispozícii, takže oni nemajú o to záujem. A druhá taká moja poznámka je, že
My sme jednote nikdy nepredali za korunu meter štvorcový, pretože 20 hektárov, firma, ktorá je tam etablovaná, 20 hektárov sa vtedy predávalo za 200 000 korún, teda korunu za meter štvorcový, za symbolickú cenu. Pritom tá cena sa pohybovala niekde inde. Takže oni tým, že sa dekraloval, pretože tam treba povedať na rovinu, že vtedy cena tých pozemkov bola niekde na úrovni 20 miliónov, predalo sa to za symbolickú korunu, s tým teda, že tam prídu a že do budúcna sa budú podieľať na dobudovávaní infraštruktúry, pokiaľ sa im to takto výhodne predá. Jednote sme nikdy takto výhodne nepredali, tak preto hovorím, že tam veľký rozdiel medzi ním, ale skôr si to myslím, že ako nejaký princíp alebo spôsob možno spolufinancovania takýchto spoločne prospešných investícií. Takže myslím si, že tam je to úplne oprávnené, že by sme ich, že čakáme to, čo deklarovali, a oni títo nikdy nedeklarovali, že niečo také chcú. Takže my sme ich cez to všetko oslovili. My sme ich oslovili, či teda by sme nešli, či nemajú záujem rozšíriť to, či by sme nešli eventuálne spoločne, nie, odpoveď bola taká, že jednoducho svoj zámer z minulosti absolútne prehodnotili v súčasnej dobe, že im postačuje k tomu, čo tam potrebujú, spĺňajú všetky normy, ktoré im ukladá prevádzkovanie takýchto zariadení, takže ustalo to na nás, by som povedal. Nech sa páči ešte, ale ja by som vo všeobecnosti sme v rozprávaní. Ja by som nechcela zdržiavať, ale spomeňme si vlastne na tie roky, že vlastne vtedy, aj ty si bol tej komisii financií, že možno sme mali cenu zvážiť trošku inú vtedy, ona tá cena minula dvakrát. A vtedy, no by to už teraz jedno, hej. Neboli by sme možno riešili teraz tento problém, ale teda tieto financie. A vtedy by boli možno, oni zafinancovali celé to. Vtedy sme vlastne navrhli možno vyššiu cenu, ako oni predpokladali. A bolo by to bývalo výhodnejšie pre nás. Takže už teraz musíme takto riešiť situáciu my. Dobre, ale však sme v rozprave, každý môže, ja to nebudem komentovať, ani nie som tu na to a vôbec nie som ani kompetentný, aby som komentoval každého názor. Ja vždy len poviem, prečo taký nejaký postoj zaujímam ja k tomu, ale toto bolo v minulosti, dnes sme pred problémom, že potrebujeme opraviť kanalizáciu, rozšíriť cestu a to, čo by sme do budúcna s týmto vytvorili, že toto chceme tam, tak ale musíme dopredu túto vec nejakým spôsobom riešiť a či oni chcú robiť, či budú predávať o mandarinky viacej, to je ich nejaký obchodný zámer, ja by som možno do toho nestupoval. My sa skôr sústredíme na to, že takýto problém ideme do budúcna celkové riešiť a toto je nejaký postupný spôsob, ako by sme to mohli vyriešiť. To je môj osobný názor. Tam v prípade na ulici Partizánskej, ja si myslím, že taký objem finančných prostriedkov, pokiaľ sa im ustúpilo v takom rozsahu, myslím si, že mali by sme naďalej trvať na tom, čo deklarovali na vrchu. To si myslím, že áno. Ale nech sa páči, naďalej sme v rozprave, budeme v bode rokovania k tejto žiadosti, poďme ďalej. Vyjadrite sa, pán poslanec, nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať. To je asi len technická záležitosť, podprogram 1401, podporná činnosť, tu vidím tri položky. Nákup pozemkov kaštiel, nákup budov kaštiel a rekonštrukcia hodného kaštiela, to mi je jasné. Ale tá cena tých 12 128, to sa ako celá tá kúpna zmluva rozdelila do týchto dvoch položiek? Nech sa páči, pani vedúca, áno, je to tak, ale ona vám to presne povie. No, tam. Povedal ste podprogram 1401, čiže z toho podprogramu 1401 to vlastne presúmame na nový podprogram 1402, ktorý som vlastne uviedla. To, čo sa týka nákupu toho kaštieľa, ono sa to vždy deklarovalo len ako nákup kaštieľa, ale v tom okrem kaštieľa budovy ako takej my sme kúpili aj pozemky. To znamená, my sme tie pozemky vedeli sme, akú to má rozlohu a určili sme si to podľa všeobecnej hodnoty pozemkov. Takže to vyšlo tých 12 000 eur a 128 000 potom zostalo na kaštieľ. Dobre, sme v rozprave bodu zmena rozpočtu, ale už potom tu vidím zástupcov petičného výboru, čo je predmetom rokovania. Nie.
Potom ja by som chcel poprosiť, neviem, či teda budú aj členovia petičného výboru pri tom. Dobre, takže kolegyne, ja len procedurálne, potom by som navrhoval, keď ukončíme tento bod, že by som vám dal odhlasovať zmenu bodu, aby tu nečakali všetci, pokiaľ sú tu, lebo neviem, kedy by sme sa dostali a možno, že by tu boli aj 2 hodiny s nami. Takže, až by ste súhlasili, ale cez to všetko sme ešte v bode číslo 4, zmena rozpočtu. Nech sa páči, pomôžem. Tam vidím, že z tej opatrovateľskej služby bolo obratných až 17 300, že či to nejakým spôsobom akože nevadí, že či je to... Nevadí to, pretože opatrovateľská služba je zabezpečená v takom istom rozsahu, ale je zabezpečená externou firmou. Nie je to v našej režii s našimi odborne spôsobilými opatrovateľkami bez toho, že by sme tam používali vlastné zdroje. Zatiaľ sme len v takom čerpaní, že máme tam rezervu. Takže táto služba je zabezpečená a zostáva tam dostatočná rezerva, že v prípade, že by sme museli vo väčšom rozsahu zabezpečovať, čo nezabezpečí tá externá firma, stejne nám tam ostávajú finančné prostriedky v dosť značnom rozsahu. Dobre? Ďakujem. Nech sa páči, sme v zmene rozpočtu. Pokiaľ nie, môžem teda uzavrieť rozpravu. Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu číslo 4 a to je rozpočtové opatrenie a aby som vám prednesol návrh na uznesenie tak, ako máte uvedené v materiáloch s úpravami, ktoré vám boli doručené. Takže, dovolte mi, aby som vám prednesol návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje rozpočtové opatrenie číslo 3, tak, ako je predložené v tomto materiáli. Poprosím vás. Čože? Podľa prílohy. Takže, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, vzhľadom na to, že rokujeme súvisle, aj aby nám fungovalo nahrávacie zariadenie, má tiež obmedzené kapacity. Ja pri jednom procedurálnom návrhu nechám teda hlasovať o krátkej prestávke v trvaní maximálne 10 minút, lebo už sú, ale že sú vonku, a pokiaľ sú vonku, tak a pri tomto návrhu procedurálnom zároveň zmeniť poradie prerokovania bodov s tým, že bod číslo 10 by bol prerokovávaný ako bod číslo 5. Dobre, a číslovanie ďalej si postupíme aj v materiálnom číslovaní, aj v samotnom zápise. Dobre? Takže petícia bod číslo 10 by bol prerokovávaný ako bod číslo 5. Takže hlasujem o procedurálnom návrhu o krátkej prestávke, tak aby sme mohli plynule pokračovať a presunutí bodu číslo 10 na bod číslo 5. Dobre, poprosím vás, hlasujeme o procedurálnom návrhu. Ďakujem pekne. Takže vyhlasujem krátku prestávku v trvaní 10 minút a budeme pokračovať bodom číslo 10. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica.